Jedným z najťažších prejavov emočnej zrelosti je dovoliť ľuďom odísť z nášho života. Veľakrát, keď s nami už niekto nechce byť vo vzťahu, máme tendenciu akoby ich nútiť, aby neodišli. Napriek tomu, že nám jasne povedia, že je koniec, alebo jednoducho prestanú odpovedať na naše správy a zmiznú z nášho života, nechceme sa s tým zmieriť. Dôležité je však pochopiť, že každý má dovolené odísť zo vzťahu a dokonca ti ani nemusí vysvetľovať prečo. A je to veľmi ťažké prijať, pretože mnohí z nás potrebujeme akési ukončenie. Pre moje mentálne zdravie som sa rozhodla prestať snažiť sa pochopiť, čo sa vlastne stalo. Ale nevychádzalo to z ega, že nebudem na teba míňať svoju energiu, ale skôr z akéhosi pokoja, keď som si povedala, toto je tvoje rozhodnutie, ja sa s tým musím zmieriť, pretože mi nič iné neostáva. Ľudia majú dovolené odísť a nemusia to byť ani toxickí ľudia, ani zlí ľudia, ani manipulátori, ani narcisti. Nechajme ich odísť a dovoľme to aj sebe.